dnešný zápas vlastne nekonečne hrali v nejakom takom zložení silnejšom, lebo doteraz dostali všetci hráči príležitosť. Dneska už sme to chceli trošku stabilizovať, už prišli aj tí noví hráči, jak je Vernon, Garel. Takže hovorím, prvý počas to bol celkom slušný zápas, malo to svoju kvalitu určitú. Na tom akom štádiu prípravy sa nachádzame, boli tam svetlé momenty, tie krátke kombinácie, boli tam hokové prihrávky, čiže prvý počas celku môžem hodnotiť celkom pozitívne, druhý počas už to bolo totálne rozhárané, už sa prestriedalo a už tam chýbala aj tá kvalita, už to ani nezodpovedalo nejakej úrovne, keď sa stretli superi z druhej ligy, takže hovorím, môžeme hodnotiť akorát prvý počas, ktorý boli náznaky a na ktorých môžeme stavať, vytkneme si určite, tam bolo aj veľa chýb, ale hovorím, na to v akom štádiu prípravy sa nachádzame, to bolo tých prvých 45 minút zodpovedalo tomu, čo by sme chceli, alebo na čom by sme mohli ďalej stavať.